Čau, tu vás zdraví zase Speedix hneď po... Dobre. Takže hneď po prvom videu idem natáčať ďalšie video. Len keď sa budem takto sekať, tak sa nedivte, lebo teraz mám puding. Bitch. Ale ne, mám puding proste a no dobro, chcem si proste dať, no. Takže som späť. To ani nie minúte. Heal. Poď doňho. Poď. Ní, Thunder blbý. Pojď. Jo. Fuck. What? Prepáčte, že som chvíľku nebol prítomný, ale ideme ich killiť. Ježiš, on je fakt... ja som ho zabil. Zabijem ho. Oh yeah. Zabijem ho. Oh yeah. Poď sem. Nadívame dole. Poď sem. Čakajte. Keby som mal webku, tak vám ukážem, jak to vypadá. Keby som ešte do videa vedel dávať fotky, tak by som si to odfotil buď na foťák, ne, lebo nemôžeme nájsť tú šnúru na to, aby som si to dal do počítača. A na mobil by som si ten puding vyfotil, dal vám tam chuť, aká je dobrá, potom môžete olíznúť mobil. Alebo počkaj. No, a budete proste tak. Dobre. Ne, ani to neskúšaj. Ja on to neskúsil. Batem. Butterfly. To je šmejt. Butterfly Cloud. A ešte keď budem mať CS-ko, tak budem nahrávať aj videa z CS-ka. Hovo 11? What? What the fuck is that? Ja keď neviem, čo to znamená. Hej. Rozdám si to na férovku. Nie, to som pokašľal. Nope. Fuck. Potem. Ní. Já s ním nehrajem, on si dává léky.
What? I kill you. I see you. I kill you. I killed you. Ohľadom druhého videa, prvého videa, čo som vydal na YouTube, ešte musím ďalšie dve vydať na YouTube. Toto a ešte to predtým. A ohľadom toho, ježiš, potrebuješ diel. Ohľadom toho prvého, ešte som tam zatiaľ nevidel žiadny komentár. No dobre, poviem vám pravdu, ešte som sa aj pozeral na komentáre. Či pozeral? Ja už ani neviem. Rezina tupá. Fuck. Ja chcem novú úroveň. Vydržte chvíľku. No a ešte, čo vám chcel povedať, že počkať. Takže čauže, som späť. Asi po hodine v reáli, ale normálne to bolo asi tak 1 sekundu. Takže ja si dať novú úroveň. Ty zdachneš. Fuck. Zdechni. Dej voho. No. Čekajte. Takže som späť. Dúfam, že vám to veľmi nevadilo. Ale som tu, takže neviem, na čo som išiel do garáže. Ideme späť. Takže tak. Poď. No ty voho. Už viem, prečo som chcel ísť do tej garáže. Niečo si potrebujem kúpiť. It is mamut. Tak. Okej. Môžeme ísť. A tu som mal taký nápad, že budem